Ahoj, Niko. Kde sa nachádzame? Dnes máme pondelok, či útorok? Pondelok máme, pondelok. Lyžujeme sa a sme v lanovke. Ideme na štart, že? Maminka, musíš povedať, že kabinka. Sme v kabinkovej lanovke. Tu je tatínko. Ahoj. Máme dnes pekné počasie, že? Teda kraj také lepšie, ako sme mali mať. Ráno bolo zatiahnuté a teraz sa sem tam aj slniečko objaví, že? A Dominik, kde parkujú tie lanovky? No, tam dole aj hole. A kde tam parkujú? Čo tam majú? Vonku na parkovisku parkujú? Oni neparkovajú na snehu ani na ceste, ale parkovajú v garáži. Tam dole aj hole. A ako sa dostanú do tej garáže? No, niektoré lanovky idú hole do garáže a niektoré zase idú dole. Výborne. A Nikolás, ty si čo z lega postavil dnes? Postavil si niečo z lega? Nikolásko? Ihlisko z dvaja. Nie, to ja som postavil Mikulášovi ihlisko a on začal postavovať bridge. A potom sme to všetko spojili. Že ja som tam dal ihlisko a na to a potom sme dokončili tú stenu a na to sme dali kvetkovú knižku. A potom tam môžu ísť malé autíčka. Výborne. A Nikolásko, čo bola na raňajky? Čo si papkal? Kolečky a hlohlík. Neviem. Dobre už si zabudol? Ale ja som papal kuličky s medíkom. Aha, s medíkom dokonca. Aj ty si mal medík, Nikolásko? Nie, on nemal. Nie? On chcel s mliečkom, ale ich prvý zjedol, skôr ako Dominik, že? A potom ty dnes výborne lyžuješ, Nikolás, pekne si zatáčal. Ale dneska nemali pálky, ale dal som si iné. Čo to bolo? To boli špekačky. My chutili. Koláčik si jedol, malý koláčik. Maliko. Zabudol si, čo mali? Koláčik malý. Ale ešte tam máme aj dobrý detský kútik. Aj máme, ešte máme aj polievku. Polievka bola na večeru, že? Dobručka. Aj zemiačiky. A aj hokej si hral dnes? A vyhral si? Výborne. No dobre, raňajky sme mali, že Pozrieme sa tu hore. Teraz dobre lyžujete však? Už za chvíľu budeme vystupovať. Ale tata, chcem ti niečo povedať. Že nemôžeš zabudnúť moje lyže. Aha, tu ich Ani máme Mikulášové. pripnuté na batohu. Ale ani Mikulášové. Aha, dobre, dám si pozor. Dobre, čaute všetci. Ahojte. Ahoj Nikolás, môžeš mi zamávať. Daj papa do kamery. Papa. Potom to pozrieme.